Klikneme na tlačidlo Prihlásenie vpravo hore. Vyplníme svoje prihlasovacie údaje a klikneme na Prihlásiť sa. Po prihlásení uvidíme domovskú obrazovku, na ktorej sú dostupné rôzne filtre pre tendre a uznesenia. Napríklad možnosť výberu CPV kódov, samosprávnych krajov a dátumových ohraničení. V rozšírenom menu označeným ikonou lieviku sa nachádzajú dodatočné filtre podľa ceny, stavu a zdroju tendra. V uzneseniach sa namiesto CPV kódov nachádza zas výber kategórií a rozšírenom menu je filter podľa ceny. Preklikneme sa naspäť na tendre a klikneme na jeden z nich. Vo vnútri zobrazenia tendra vidíme užitočné informácie o tendri. Klikneme na obstarávateľa. Rolovacie pole s kontaktmi vieme zatvoriť kliknutím. Pod nimi sa nachádza tabuľka všetkých obstarávaní detekovaných systémom. Kliknutím na tlačidlo späť sa dostávame na predchádzajúce obrazovky. Podržaním myši na karte tendra vieme zobraziť jeho popis. To isté platí aj pre kartu uznesenia. Klikneme na uznesenia a otvoríme jedno z nich. Tu vidíme niektoré užitočné informácie ohľadne uznesenia detekovaného umelou inteligenciou. Vrátime sa na úvodnú obrazovku. V každej karte tendra a uznesenia sa nachádza ikona záložky. Po kliknutí na túto ikonu priradíme tender do zoznamu sledovaných. Kliknutím na sledované vidíme, že sa tam nachádza nami označený tender. Naopak v uzneseniach žiaľ nevidíme nič, pretože sme tam nič ešte nepridali. Klikneme na obstarávateľia. Tu sa nachádzajú všetci nami známi obstarávateľia. Pomocou filtru si vieme dohľadať niektorého z nich. Kliknutím na kartu otvoríme rolovacie menu s kontaktmi. Po kliknutí na detail na pravej strane sa dostávame do známeho zobrazenia obstarávateľa. Tu vidíme ďalšie ucelené informácie ako kontakty a vyhlásené tendre. Vrátime sa na predchádzajúcu obrazovku. V menu klikneme na recenzie. Tu je možné pridať recenziu v rámci spolupráce medzi firmou a danou obcou. Klikneme na nastavenia. Na ľavej strane sú možnosti nastavení notifikácií. Zvolíme si notifikačný e-mail, na ktorý nám budú chodiť oznámenia systému. Pokiaľ chceme dostávať určitú kategóriu uznesení, je potrebné ju nastaviť. To isté platí aj o CPV kódoch pre tendre. Je možné vybrať spomedzi aktívnych, to znamená použitých CPV kódoch v tendroch alebo zo všetkých. Kľúčové slová sa vzťahujú aj na uznesenia, aj na tendre. Ako náhle bude dané slovo figurovať v tendri alebo uznesení, daný tender alebo uznesenie bude priradené na odoslanie. Zvolíme samosprávne kraje, z ktorých chceme dostávať upozornenia. Momentálne máme k dispozícii dva typy odosielania oznámení. Pokiaľ potrebujete byť medzi prvými, druhá možnosť umožňuje odosielanie tendrov každý pracovný deň a uznesení každý pondelok. Všetky notifikácie sú posielané o 6 hodine ráno. Určite si pamätáte na priradený sledovaný tender zo začiatku. Pokiaľ zapneme toto tlačidlo, tak v prípade aktualizácie daného tendra dostaneme upozornenie o jeho zmene. Pre lepší prehľad môžete takisto zvoliť filtrovanie podľa ceny a tým pádom dostanete len tendre a uznesenia, ktoré majú detekovanú cenu. Cenový rozsah nie je potrebné vyplniť. Posledným tlačidlom zapneme celkové notifikácie a klikneme Uložiť. Vpravo hore nás systém informuje o úspešnom uložení. Pravá karta obsahuje možnosť zmeny hesla. Obrazovka Spätná väzba zobrazuje formulár, kde nás môžete informovať o vašej spokojnosti so službou.
Tlačidlo Odhlásiť sa vás odhlási z aplikácie a presmeruje na úvodnú obrazovku. Ďakujeme.